Nech sa páči. Teraz točíme asi. Áno. Ďakujem. To sú také pocitové. Ahoj diváci. Ahojte diváci, pozdravujeme. Je s nami aj ahoj. Stenochára. Mentálne, samozrejme, vždy s nami, ale fyzicky. O trošku menšie. O 23 cm. Je to aj Paľo Demitra a máme na teba niekoľko otázok a bude to veľmi rýchle. Hej? Dobre. Strela alebo prihrávka? Prihrávka. Bude to rýchlejšie. Hosa alebo Gáborík? Podľa krásy? Aha. Tak asi Hosa. Pivo alebo víno? Víno. NHL alebo, teda NCL alebo KCL? KCL. More alebo hory? Hory. Ferrari alebo Jeep? Aston Martin. Blondina alebo bruneta? Čiernovlasa. Čiernovlasa, manželka, jasné. Oko alebo ruka? Oko. Fica alebo Radičová? Daj Matovič. A nie. A nie do politiky sa nás zdarujú. Láska alebo sex? Obidve. Veľmi pekne si to povedal. Ja aj to nič. Dobrú noc to končí. Dobrú noc. Ďakujem veľmi pekne, veľmi dobre si obstal. Super. Ďakujeme. A samozrejme... 99 bodov. Sušenky Čierny princ ti budú odovzdané od nášho sponzora.